Čaute, ja som si pre vás pripravil pokus. Budeme na ňu potrebovať lievík, hlboký tanier, sklenenú nádobu s úzkým hrdlom, ja si beriem od mlieka. A toto som už asi hovoril, to je od mlieka. Čiže ako prvé si dáme do taniera, odmeriame si, koľko budeme potrebovať studenej vody, ja už som si ju napustil, dáme si ju do taniera. A to isté spravíme aj s nádobou sklenenou. Koľko tam, čo si môžete označiť, napríklad lepiacou čiernou páskou alebo fixkou napríklad. Pozorovať, ako rýchlo sa to vyparí. Ozvem sa vám na budúce.